Máme tu regeneračný týždeň, prípravu máme rozdelenú na 3 bloky po 4 týždne, každý štvrtý vlastne s nižším objemom kilometrov. Týždeň som začal včera 10 kilometrami easy, dnes máme na pláne intervaly. Zvyknem vždy v tomto regeneračnom týždni zamerať intervalový tréning viac na rýchlosť, takže dnes máme na pláne 20x400 metrov a už len ten týždeň doplním vlastne ľahkými behmi. Dnešné menu teda 20x400 metrov s intervalom odpočinku 60 sekúnd. Prvé 3-4 opakovania začnem kontrolovane, potom sa budem snažiť postupne zrýchlovať a po určitých častiach napríklad 4 opakovaní, takže poďme na to. Nakoniec to dopadlo oveľa lepšie, ako som čakal. Začal som kontrolovanie podľa plánu. Prvých 5 okolo tempa 3:35. Postupne som prešiel do rýchlejších úsekov. V polovici som už bol na nejakom tempe 3:20, 3:25 a posledných 5 sa mi podarilo vlastne zrýchliť až do tempa 3:09 na kilák a posledný v tempe 2:58, takže super. Je to super pocit po tých ťažkých týždňoch vidieť, že sa to ukazuje na forme. Takže som spokojný. Čakám ešte 5 ľahkých dní v tomto týždni a začíname druhý blok. Máme tu 5. týždeň prípravy, začneme teda druhý blok. Týždeň som začal včera v pondelok 12 kilometrami, dneska máme dvojfázový deň, teraz ráno 6 kilometrov easy a po obede 10 kilometrov. Prvý blok bol taký rozbehový, zabehnúť sa do tých objemných týždňov, zistiť, kde sa nachádzam a vlastne na základe toho už teraz v druhom bloku viem aj tie intervalové tréningy optimalizovať a nastaviť tak, ako by mali byť. Cítim sa oveľa lepšie, ako som čakal, tým, že v príprave na ČSOB polmaratón som píkoval tak 80 km a tu plánujem ísť oveľa objemnejšiu prípravu, tak som sa trošku bál, ako telo zareaguje, ale jak vstupujem do tohto druhého bloku, tak sa cítim oveľa lepšie, ako som čakal, že na tom budem, takže skúsime odbehať oveľa viac kilometrov, ako bolo v pláne. Ide teda o žiadne veľké navyšovanie kilometrov, ide skôr len o to odbehať viac 100-kilometrových týždňov, čo mi hádam pomôže po tej mentálnej stránke a budem si viac veriť na konci tejto prípravy. Dnes máme na pláne tréning 4x3 km, polmaratónske tempo. Je to vlastne ten istý tréning, ktorý som bežal v prvom týždni mesiac dozadu. Vtedy to boli 3x3 km, nedopadlo to zrovna najlepšie. Takže dneska máme to isté, o jeden interval navyše. Čiže to bude aspoň zaujímavé si porovnať ten mesačný progres, kam sa to posunulo. Mám na pláne behať tie intervaly v tempe 3:45. Viem, že by sa to malo dať ešte rýchlejšie, aspoň tie posledné 2 opakovania, ale som v prvom týždni druhého bloku,
som oddychnutý, takže sila by mala byť, ale nechcem to preháňať hneď takto na začiatok. Veľmi zvláštny dnešný tréning. 4x3 km, polmaratónske tempo 3:45 a interval odpočinku 2 minúty. Dneska mi podľa mňa hodinky merali dobre iba čas. Som si mohol namiesto hodiniek zobrať buzolu. Išiel som to behať do sadu Janka Krála, kvôli tomu, že je to kolečko, je to v tieni, mohol som si tam fľašku odložiť, ale prvý interval, keď som začal a po prvom kilometri som videl, že mám tempo 4:10 a dovolím si povedať, že podľa pocitu viem, aké tempo bežím, plus minus 5 sekúnd. Bežal som to možno niečo medzi 3:45-3:50. Bolo to také okolo toho polmaratónskeho tempa. Bol to prvý interval, tak možno som to bežal pár sekúnd pomalšie, že bolo to niečo medzi 3:45 až 3:50. Ale nedalo mi to, išiel som ďalší interval už na hrádzu. Druhý interval som bežal v podstate s vetrom na rovine, ale už to bolo 3:45, ale proste posledný kilometr mi tempo začalo ukazovať, že som spomaloval, pritom som zrýchloval a tretí interval som šiel proti vetru, išiel som poctovo ešte pomalšie, hodinky mi ukazovali 3:45, posledný som sa už na to vykašľal, tak som šiel znova do toho sadu. Išiel som to iba na pocit. Je to jedno, sú to len číselka v aplikácii. Hlavné je, že telo dostalo ten tréningový stimul, čo malo. Teraz ma čakajú 2 ľahšie dni ľahkého klúsania a cez víkend 28 km tempovejší beh. Nebude to úplne easy long run. Takto skoro ráno som asi ešte nebol behať, 5:30. Idem 28 km. Z toho plánujem ísť tak 25, tak tempovo. V tempe cca 4:45 na kilometr. Čo by nemal byť problém, ale takto skoro ráno som ani toho ešte moc nejedol. A mám celkom problém behávať tak skoro. Nejaké väčšie tempo. Tým, že nejsem ešte tak rozhýbaný. A všetko okolo toho, takže no uvidíme. Už mám po behu 28 km. Išlo to oveľa ľahšie, ako som čakal. Chcel som ísť také tempo, niečo medzi
tempovým behom a easy runom, čiže také niečo steady. A čakal som, že pri tom tempe 4.45 bude mať niečo okolo 160 až 165 tepov. Je v tom vidieť, že tá príprava ide dobre. Vlastne aj s baseom po nejakých tých 7 týždňoch sa ukazujú dobré prvé výsledky. Takže nejakých prvú polovicu, prvých 16 kilometrov som mal na tom tempe 4.45 okolo 140 až 145 tepov, čo ma prekvapilo, čo niekedy v teple mám na easy behu. A v podstate aj tú druhú polovicu to trošku mi stúplo, možno 145 až 150. Akurát tie posledné kilometre išli ku 160 tepom, ale to bolo aj kvôli tomu, že som si moc nedával gely ani vodu. Mal som prichystané 4 gely na tento beh, ale neviem prečo. Ale už od rana v podstate pri tom behu mi bolo tak divne od žalúdka a skúšal som si dať prvý gel a necítil som sa dobre, že by som ho vedel vstriebať, tak som to vyskúšal bez gelov a v podstate 25 km úplne v pohode a potom tie posledné 3 km už boli možno aj po mentálnej stránke ťažké ako po fyzické. Prvý 100 kilometrový týždeň, čakajú nás ešte 2 takéto týždne v tomto druhom bloku. Ďalší týždeň bude niečo náročnejší. Čaká ma tam prvý taký ťažší testovací tréning maratónu. Cez víkend dlhý beh 30 km, v ktorom budem mať vložené 3 maratónske intervaly, čiže 3x6 km v tempe 3.50 až 3.55. Takže toto by bolo z 5. týždňa všetko. Ak by bolo niečo, čo by ťa napadlo, že by ťa zaujímalo alebo chcel by si vidieť v ďalších videách, kľudne mi napíš, skúsim to nejakým spôsobom zapracovať a budem rád, ak ma budeš sledovať na mojom Instagrame a na mojej Strave a vidíme sa pri ďalšom videu.